profesionálny vrah. No, máme peknú babu dvakrát strelenú do hlavy. Tento raz urobil chybu. Dvaja podozriví s maskami a 22. Jediný zabudnutý projektil. Tak pracujú profíci celkom zblízka, nech je to osobné. Sa v rukách detektívov stáva dôkazom. Nájdete toho, kto zabil Ginu? CSI Miami. Dnes o 21.50 na Wow.